Budú všetky videá stalo tým istým ľuďom. Bavíme sa 1.45. Šefe, pí to možno do piče. Prost. Je krivá tá. Nech sa mi dreťa, než prúdim. Vygnala hej tá mama. Podľa mi neopovať tá televízor, jebde dole. Ty si straška nejde. Ja neviem. Čo si? Keď máte, to je skoro som televízor. Ale sme vyrovnali, je pravda. Tak 70, 70, páno. Gracias.